Drahí bratia a sestry, priatelia, vítajte krátko pri zamyslení o Božom slove. Poprosme Ducha Svätého o pomoc. Pane, daj nám svojho ducha, aby všetko, čo budeme robiť, sme robili na väčšiu česť a slávu Tvojho mena. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Dnes v Evaníliu Jánovi 10. kapitole 22. až 30. verš nájdeme Ježiša v chráme v Šalamúnovom stĺporadí, kde sa prechádza možno práve preto, že bola zima, sichravé počasie v Palestíne a toto Šalamúnové stĺporadie bolo prekryté. A obstupia ho tam Židia, ktorí chcú od neho ako si tak jasne počuť, či je Mesiáš a čo majú robiť. A on im hovorí, veď ja vám stále hovorím, čo máte robiť. Ja, Otec, sme jedno, dávame vám množstvo znamení a zázrakov, ktoré som urobil, a vy ma nechcete počúvať. A je to, obávam sa, situácia, v ktorej sa tak často nachádzame aj my. My sme tak chceli tak jasne, aby Ježiš povedal, možno až nejakým zázračným spôsobom cez nejaké zjavenie, čo máme robiť. A pritom on neustále nám dáva vnúknutia, neustále k nám prehovára cez okolnosti nášho života, aby nám zjavoval Otcovú vôľu, len my z rôznych dôvodov, môže to byť niekedy, pretože to bolo v prípade Židov, že máme inú predstavu o tom, čo by nás chcela. Čakáme, kedy povie tú našu predstavu. A tá jeho vôľa sa nám zdá byť možno ťažká, alebo máme strach, lenivosť, niekedy nedôveru, že to zvládneme. Toto sú príčiny, pre ktoré možno nerobíme a nežijeme to, čo by sme mohli. Nie preto, že by nám Boh neprehováral. Svedomí k nám stále prehovára dennodenne, cez niekedy výčitky, inokedy cez nadšenie a nadchnutie sa pre veci, cez to, že sa nám niečo páči a niečo nás láka, len my to nevyužívame. Možno uvažujme dnes, aj keď budeme čítať si a rozímať tento úryvok Božieho slova, nad tým, ako sa k nám Boh prihovára, ako nám dáva sa poznať vo svojom živote a čo je príčinou toho, prečo na to neodpovedáme, prečo nepočúvame na jeho hlas. Sa bojíme byť jeho, naozaj patriť k tomu jeho stádu, alebo sme leniví, alebo to, čo hovorí, nespĺňa naše predstavy o tom, ako by sme mali žiť náš život. Ale na jednej strane sa pýtame, že čo by Boh od nás chcel, akú má predstavu. A keď nám ju zjavuje, keď nám vo svedomí povie, čo máme robiť, tak sa tomu vyhýbame, tak ho nechceme počúvať. Vieme byť takto rozdelení. Možno uvažujeme nad tým našom vnútri, v tom svedomí, že či to, ako sa nám Boh zjavuje, že prečo to možno nechceme robiť. A ak to robíme, tak sa z toho težme. Težme sa z každého momentu, kedy spoznáme Božú vôľu, počúvneme hlas svedomia a prosme si, aby sa nám aj naďalej prihováral a zjavoval, aby sme mali silu, ochotu, radosť počúvať jeho hlas, nasledovať ho, aby on nás mohol povedať, že tohto poznám, túto poznám po mene, pretože naozaj ma počúva a všade následuje. K tomu primite požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji, Bohu vďaka. Všetko dobré, s Bohom, držte sa.